Ahojte, dneska si ukážeme, ako si ľahko vyrobiť betónové závažie na low couple. Budeme k tomu potrebovať takéto silikonové formy na výrobu mydla zakúpené na tému. Predávajú sa v rôznych tvaroch, je to len na vás, aký si zvolíte. Na výrobu budeme potrebovať tenký drôt, z ktorého si vyrobíme takéto záväzky. Ďalej obratlíky a suchú betónovú zmes. Najprv si takto prevlečieme obratlíky, následne si do formy vyrežeme malú dierku, odporúčam vodorovne, ale iba takú, aby sme cez ňu prepchali obratlík. Ak už máme všetko nachystané, môžeme si rozrobiť betónovú zmes. Rozrobenú zmes za stáleho miešania dávkujem malou lyžičkou do foriem. Ak už máme formičky naplnené, neostáva nám nič iné, len nechať vyzrieť a vyschnúť betón. Jedinou nevýhodou betónových závaží je dlhšia doba schnutia. Zhruba po 12 hodinách, kedy vidíme, že už sú na dotyk suché, môžeme ich opatrne z foriem vyberať. Ak už máme formy vybraté, môžeme si ich dosušiť a poprípade namaľovať alebo nechať takto v surovom stave. Osobne ich nemaľujem, ale nechávam ich močiť medzi boilesami. Hrany na formách si môžete opracovať rukou alebo jemným šmirglom. Takto vyzreté a opracované závažie je pripravené na použitie. Aj keď majú rôzne tvary, ich váha je rovnaká, takže je jedno, ktorý typ použijete. Všetkým rybárom, ktorí chytajú závažaním, odporúčam tieto betónové závažia. Náklady na týchto 8 záťaží, ak nepočítam formu, ma vyšlo zhruba na 1 euro. Nevýhodou týchto betónových záťaží je len ich dlhšia doba schnutia. S týmto betónovým závažím viete ušetriť nemalé peniaze a preto to odporúčam každému.